Ahojte, tak vítajte na mojom YouTube kanáli. Nachádzam sa na dovolenke v Omane, v meste Salalah, konkrétne v Rotana Resort, ktorý by som chcel dneska aj trochu ukázať. Nezvyknem robiť takéto komentované videá, ale vzhľadom na to, že veľa informácií som sa dozvedel o hoteli až tu, tak by toto video mohlo byť prospešné pre vás a hlavne 70% kapacity tohto hotela tvorí naozaj slovenská, česká alebo poľská klientela. Takisto aj celý personál vie veľmi dobre po slovensky alebo česky. Keď vám to tak poukazovať, budem sa vám snažiť občas niečo tak povedať k tomu. Tu keď môžete vidieť rovno autíčko, týmto autíčkom sa dá chodiť zadarmo do hotela Fanar, ktorý je kvázi spojený, alebo teda ponúka možnosť behať z jedného hotela do druhého v rámci all inclusive, kde môžete využívať aj všetky tieto služby. Večer chodí potom taký autobusík každých 15 minút. Tu už prichádzame vlastne na hotel. Môžete popozerať. Snad bude dobre rozumieť. Sú potom také obchodíky, kde si môžete kúpiť nejaké suveníry. Aj po prípade, ak sa rozhodnete ísť na nejaký výlet, tak z vlastnej skúsenosti vám môžem povedať, že tieto suveníry kúpite lacnejšie mimo rezortu, ale mimo rezort sa dostanete v podstate len skutočne cez nejaký výlet. Musím to trošku posunúť. Tak pokračujeme, narovnal som displej. Tu je recepcia hotela. Už tu máme Mikuláša, takže je tomu prispôsobená aj výzdoba. Tu sa viete ponúknuť ďatlami, alebo teda ich čajom typickým. Tu je recepcia. To je kvázi lobby. Ja vám to skúsim trošku oddialiť. To nie je lepšie vidieť. A tu je vlastne prvý bar aj reštaurácia, ale je platená, není v službe all inclusive. Tam dostanete také typické ománske jedlo a je potrebná rezervácia do tejto reštaurácie tu. Volá sa to, myslím, že Arabeska. Idem teda pozrieť po hoteli. Ukážem vám ešte, kde máme my konkrétne izbu, číslo 101. Izbu priamo vám ukazovať nejdem. Ukážem vám skôr potom nejaký zostrih, ktorý vložím do tohto videa. Izby, platili sme si iba klasickú štandardnú izbu. Či sme ho aj dostali, neviem povedať, hej, že aký typ izby konkrétne nám bol pridelený, ale objednávala sa tá iba izba Classic, že štandard. Naša izba sa nachádza potom v podstate hneď tu ako prvá.
Takže tu možno ešte taký výhľad z balkóna. Tu je potom hlavná reštaurácia Saffron, do ktorej aj pôjdeme pozrieť, ak nás tam teda pustia. Tu potom po pravej strane budete môcť vidieť informácie v rámci cestovnej kancelárie, ktorá lieta teda zo Slovenska. Tak všetky potrebné veci a informácie viete nájsť tu na tejto tabuli. Tak vlastne delegát, je nejakí animátori, ktorí sú ale skôr vo fanáre, ale o tom si ešte povieme. Tu je ešte jedna reštaurácia, Silk Road, taktiež je to potrebná rezervácia, je zameraná na čínsku, azijskú v podstate kuchyňu ako takú, čiže tá sa nachádza potom tu, ale hovorím, je potrebná tam rezervácia. Môžem takto ukázať rozdelenie. By sme si ukázali a poďme von. Sú tu krásne záhrady, je sa tu fakt, že ide prechádzať, je tu veľa zelenie. Je tu hlavne obrovský kľud. Čo niekomu môže vyhovovať, niekomu možno zase nie. Je tu inak aktuálne nejakých 12 hodín, 32 stupňov, podľa mňa pocitovo asi aj viacej. A dneska večer máme Mikuláša, zajtra je 6. decembra. Takže by ste vedeli aj aké počasie v tomto období tu. Že tu sú tie krásne záhrady. Pôjdeme sa potom prejsť aj tade. Tu je hlavná reštaurácia, skúsime sa tam ísť pozrieť, ak to bude otvorené. Neviem, či sa nám tam podarí vojsť s natáčaním. No, skúsime. No práve upratujú, takže sa tam nedostanem, zase vám tam po prípade dám nejaký zostrih. Tu sú inak ešte také obchodíky, kde si môžete kúpiť zase nejaké suveníry. V prípade kašmír, kašmírové šatky, môžete aj vidieť tú ponuku. Ten dizajn mi inak pripomína jednu známu slovenskú značku kabeliek. Aj keď je teda reštaurácia zavretá hlavná, tak vám môžem povedať aspoň teda, že raňajky sú od 7 do 10:30, neskorenia raňajky od 10:30 do 11:00, obedy od 12:30 do 15:00 a večere od 18:30 až do 22:00 a potom je ešte neskorá večera od 23:30 do 1:00 rána, čiže v podstate jedlo tu je stále. Idem ešte ukázať fitness. A potom pôjdeme smerom k pláži. V rámci tej hlavnej reštaurácie Saffron sa dá takto sedieť vonku. Po prípade tam v tej záhradke. Takže nikdy sa tu inak netlačíte. Vždy tu je miesta dosť, či príjete ráno, alebo aj takže v ponke. Vždy si máte kde sadnúť.
To môžete vidieť fitko. Hello. Je to inak celé klimatizované, takže fitko je celkom dobre vybavené podľa mňa. Môžete pozrieť. Potom kaderník. Tu sa potom cez obeda večeru už podáva pizza, kebab a také na veci na ohni grillované mäso. Celkovo má tento hotel alebo rezort Rotana 4 reštaurácie, z toho 2 sú teda na rezerváciu a jedna sa nachádza práve tu, tá hlavná budova Saffron, a potom je druhá reštaurácia na pláži a sú tu 4 bary, ktoré sú v podstate dostupné pre každého počas celého dňa. Celý ten rezort je prepojený v podstate takými 2 až 3, myslím, mostami hlavnými. Jeden je tam vzadu, ten vchádza na ubytovaciu časť a do takej záhrady. A potom táto druhá, tá ide ku bazénu. Hello. Než personál je veľmi milý, vysmiatý, fakt sa snažia. Nemôžem povedať, naozaj vidno, že tá robota ich asi aj baví, čo je fajn. Nemali sme tu zatiaľ žiaden problém. Prejdem teraz cez tú bazénovú časť. Toto je hlavný bazén, ale hotel má ešte jeden bazén potom, ktorý vám ukážem v tej druhej časti. Je tu strašne teplo, ja ani nevidím na ten displej. Ale ukážem vám to aspoň takto. Než pri tom bazéne prekvapivo fakt strašne málo ľudí. Väčšina ľudí sa zdržuje práve pri tom oceáne. Tuto skôr je taký relax. Skôr tu vidím starších ľudí, ktorí vždy oddychujú. Takže takto ten bazén. On tiež sa skladá z 3 častí. Tu je taká pličia časť, vzadu časť na plávanie a vzadu ešte detský bazén. A úplne vzadu je samostatný maličký bazén pre detičky malé. Tak toto obehnem. Tu sú potom inak aj sprchy a tu si môžete za karty, ktoré dostanete pri ubytovaní, vymeniť za úteráky. Pozor, karty nestratiť, lebo stoja 10 omanských rialov, čo je nejakých 24 € v prípade straty kartičky alebo teda úteráku. To je ping-pong. Tu už pred sebou môžeme vidieť potom tú reštauráciu. Volá sa to, že myslím, že restaurant and bar beach alebo tak nejak. A tu je teda ten pličí bazénik a vzadu je ten detský. Neviem, nechce sa mi asi až tam prejsť, ale tam je ešte malý bazén pre detičky. Je to aj kryté, aby teda boli chránené od slnka. No a tu sa už nachádza bar, druhý. Je to vlastne beach bar, sa to volá.
je to chránené takouto sieťou. Tu sa chystá obed, takže môžete vidieť, že obedovať sa teda dá aj tu, na pláži. Tu už chlapi chystajú švédske stoly na obed. Tu je potom teda ten bar. A to vlastne, podľa mňa je to taký bazénový bar, lebo ešte hlavný bar na pláži, ešte ďalšie dva bary sa nachádzajú, takže naozaj ten pitný režim není problém dodržiavať. Stále je nejaký ten bar poblíž. Presuniem sa teraz už skôr do tej časti teda plážovej. Večer sa v tomto bare ešte dá kúpiť tá šiša, vodná fajka. Tu už je ubytovacia časť, to sú tie ubytovania, ktoré sú s výhľadom na more. Tu vám možno poviem, je taká možnosť doplatiť si tzv. Klub Rotana a tam má samostatne vyhradenú pláž. To je práve táto časť, neviem, či ma tam pustí, ak áno, pôjdem vám to ukázať. Takže tady to sa ide na pláž, pozadí už vidíte krásny biely piesok, fakt jak múka, by som, tak asi tá konzistencia. Toto sa volá Laguna Beach, teda jak som spomínal, je to vyslovene pre klub Rotana, čiže máte tu vlastné ležadlá, vlastného barmana, kto si môže si túto službu priplatiť. Takže tam len takto nahliadnem. Nebudem tu moc behať, keďže toto ja nemám zaplatené. Ale teda sú to takéto ležadlá a vlastná pláž je tu viacej kľudu, čo môžete aj počuť. Čo je tento rok novinkou, to sú tzv. Kantíny. Sú to také stánky s jedlom, ktoré sú počas dňa. Je ich tu myslím, že 5 alebo 6. A v každej sa ponúkajú 3 jedlá, vždycky po hodine, hodina je pauza. Následne sa ponúka zas ďalšie jedlo. Je to fajn, lebo nemusíte na ten obed ísť do tých hlavných reštaurácií, ktoré sú ďalej, ale môžete si to zobrať tu priamo na tú pláž. Pôjdem vám ukázať teda, ak tam niečo bude. Aké typy jedál sa tam dajú zohnať. Si môžete také ležadla láhnuť. Čo sa inak týka potom tých osušiek, to som vravel, každý môžete dostať nové úteráky na základe tých kartičiek, ktoré si viete vymeniť alebo vybrať. A není tu problém ani s ležadlami, pokiaľ prijete v nejakom normálnom čase, ale vždycky sme si našli to ležanie, jedine akorát tí starší ľudia obsadzujú ten prvý rad s výhľadom na tom more, ale podľa mňa lepšie aj ďalej, keďže tam je aspoň chladoček. Je potom inak, detské ihrisko som preskočil a plážový volejbal. Tu sú už práve tá kantína 1, kde sa podáva vždy nejaké jedlo. Cabana 1 sa to volá. Tu môžete vidieť 3 druhy jedla aj s rozpisom časov. Tu je potom plážový bar, na ktorý chodím najčastejšie, najlepšie situovaný a fakt tam je non-stop tie drinky, ale začína to myslím, že okolo 10. Môžem to potom pozrieť. Tu sa vyberajú tie osušky. Od 8 rána môžete osušky prevziať.
Tu máme ako keby stanovište 2 s jedlom. Sorry. Hotdočka. Kabána 2 kg. Tu môžete vidieť zase ponuku jedál, neviem či to bude vidno. Tu sú masáže, tajky, masírujú, ale tieto veci sú potom za poplatok, hej, čiže to sú také keby služby navyše, že možno poznáte aj z iných hotelov. Tu máme ešte, tak to ukážem z tejto strany, sú tie ubytovacie časti. Prejdeme sa aj cez tú záhradu, inak je veľmi krásna. Starajú sa to tu každý deň. Včera tu o 12:00 na obed tomu peku trhali burinu z trávy, som nechápal. Stánok číslo 3. Good morning. Tu sú potom vždycky také plážové sprchy, sú dvoje, také stanice pre zlíkacie budky, čo je tiež fajn. Takže sa vždy viete rozprchovať, keď si chcete zmyť piesok z nôh. Ale nedrží sa to tak, jak napríklad v Turecku, alebo ten piesok taký bežný. Celkom ľahko sa to zmýva, keďže je taký jemný. Hello. To je vlastne stánok číslo 3. Tu je ponuka vodných športov, takisto aj na pláži sa dajú požičať surfy. Tade sa prejdeme cestu potom naspäť, ešte vám chcem ukázať ten druhý bazén, preto som sem šiel. No tým vodným športom asi toľko, neviem, možno to je môj názor. Je to celkom drahé, nakoľko jeden ten omarský riál je zhruba cca 2,5 €, tak sami si posúďte ponuku. Takže ja neviem, napríklad, čo tu máme na 15 minút jazdy banánom nejakých 25 €. Ale teda aj takáto možnosť tu je. Vzadu vidíte posledný bar, tam som ešte ani nebol. V podstate všade ponúkajú to isté. Je tam fakt, že veľa tých drinkov, čo napríklad môžem porovnať s Tureckom. Že tu sú tie drinky také slabé, tu sú tie drinky naozaj také, že keď si dáte 2, tak už to cítiť v hlave, či to je tým teplom, neviem, ale naozaj sú o dosť silnejšie ako v Európe, alebo teda v Turecku. A tu je stánok číslo 3, kabána 5. Tu sú miniburgery, nejaké mäsko. Dobre, tuto už je potom iný rezort, ja som vám chcel ukázať ešte v rámci nášho rezortu ten druhý bazén. Tu je taký kľud tiež celkovo, jak som hovoril pri tých bazénoch. Je tých ľudí relatívne málo. Väčšinou sú tu s detičkami alebo takí, čo si chcú oddychnúť. Ale celkovo je tento rezort veľmi kľudný, je to skôr fakt na relax, oddych. Vedľajší hotel Fanár, veľa ľudí porovnáva, že ktorý z tých hotelov si vybrať. Ja osobne si myslím, že Fanár je fakt zameraný na tie deti a je to vidno, keď sme sem šli naozaj s tými detičkami, šli väčšinou do toho Fanáru. A výhodou vlastne Fanáru je možno ešte to, že má 3 pláže. Nie je tam len ten oceán, lebo vlny sú tu naozaj silné, čo si za chvíľu ukážeme, čiže nie každému to musí vyhovovať. A v tom Fanáre naozaj je to voľno bytie slabšie, sú tam 3 pláže, kde je urobená taká umelá zátoka a je tam more kľudné, čiže nie sú tam vlny. Ja zase naopak tie vlny mám rád, takže mne to neprekáže, ale ak budete vyberať hotel a rozhodovať sa medzi Fanárom a Rotanou, tak toto je podľa mňa takéto hlavné. Fanár má viac reštaurácií ako Rotana a teda tie pláže sú tam aj s kľudným morom. Ukážem ešte tú záhradu. Môžeme tuto prejsť. Potom sa zastavíme na bare. Zoberiem si niečo na pitie. Nakoľko je tu neskutočný úpek, je práve obed. Je 12:30. Takže teraz vám aspoň ukážem túto druhú stranu.
a potom už prejdeme priamo na tú pláž. Upratovanie na izbe, ešte možno v tej izbe je naozaj jednodenné, vždycky vám doplnia vodu na izbe. Minibar tam nie je, hej. Pokiaľ by ste chceli, že minibar na izbe, myslím, že sa pripláca, dostanete vždy len minerálku, ale hovorím, počas dňa toho alkoholu je tu požehnané veľa. Taktiež, ak ste teraz mohli tie slečny na bicykli, dá sa tu zapožičať aj bicykel. Myslím, že za nejakých 5 omarských rialov, či nejakých 10 eur na, myslím, že 3 hodiny, ak sa nemýlim. Takže kto by sa chcel pobicyklovať, tiež má tu možnosť. Tu je ešte teda zeleň, starajú sa o to fakt poctivo. Oman je taký zaujímavý možno tým, že sa tu mení obdobie monzúnov, ktoré je vlastne počas leta až do nejakého septembra, začiatku oktobra, a potom zase od oktobra do mája je tu takáto sezóna toho sucha, kedy sa sem chodíme my z Európy kúpať kvôli teplu a príjemným teplotám. Toto sú tiež inak ubytovacie časti v tých záhradách. To možno nájdete aj v cestovke, že s výhľadom na záhradu, tak to sú práve tieto ubytovania. Ale ako viete, fakt je tu stále kľud, čiže podľa mňa nech sa kdekoľvek v tomto rezorte ubytujete, vždy budete mať kľud. Pokiaľ vyhľadávate nejaké aktívne dovolenky, tak toto asi nie je úplne vhodné. Ale môžem zase doporučiť, boli sme na 2 výletoch. Jeden bol zameraný na tú omanskú prírodu a druhý potom skôr na tie chute, históriu, tradície. To bolo veľmi zaujímavé. Takže odporúčam, ak navštívite tú krajinu a tento hotel, tak zakúpiť si nejaký z tých výletov. Čo ešte možno povedať, čo týka platby, je tu možnosť platby kartou, vísou, alebo potom hotovosti. Dá sa aj eurami niekde, ale majú radšej americké doláre. Čiže keď máte doláre, potešia sa. Tak to ukážem ešte tú ubytovaciu časť. Ten objekt je relatívne veľmi veľký, dá sa do toho fanaru prejsť aj na pešo. Je tu potom, možno ste videli v iných videách, volá sa to, že Marina. Hello. Volá sa to Marina. Tam sú potom také obchodíky a také v podstate promenáda popri mori, ktorou sa viete dosať práve do toho fanaru. Tak sa nachádza potom tu po tej ľavej časti a ste tam za nejakých 15 až 20 minút fakt krokom. Takže ak ste mladí, nemusíte si brať tie autička a viete sa pekne prejsť, mať romantickú prechádzku večer. Napadlo mi v tej Marine, čo som spomínal, tak tam je vlastne jediný lekár, čiže priamo na hoteli sa nenachádza lekár, ale nájdete tu fakt všetky služby od fitka, cez tie reštiky, bary, je tu aj bankomat dokonca, čiže viete si vybrať peniaze, potom pozor, aby ste zadali správnu sumu. Ukážem vám teraz ten hlavný bar, ten sa volá, že Coco Beach Bar. A niečo si tam dám, lebo som strašne smedný. A potom budeme pokračovať vo videu. Toto je ponuka. Ale lepiej wygląda. Lepiej. Všetky tieto drinky a nápoje, čo ste videli v tej ponuke, tak sú v rámci All Inclusive zdarma.
Dobre, môžeme ísť pozrieť tú pláž. S ním odložiť len nejaké veci na lehátko. Pláže sú tu naozaj dlhé, krásne biele. Večer tu býva nádherný západ slnka, ktorý by som doprial každému vidieť. Možno na konci videa pridám nejaký taký strih na ten západ slnka, sa mi podarí niečo natočiť. No toto je vlastne pláž. Vždycky tu vidíte vlajky, či sa môže kúpať. Všimol som si, že väčšinou okolo 6. To dávajú za červenú vlajku, čiže treba výjsť z mora. Ale aj ten západ slnka je tu od nejakej 5. o 6. slnko západa, čiže to kúpanie je fakt do tej 6. vhodné, potom už je to také, no, po tme sa nikto kúpať asi nechcete. Vlny sú tu obrovské. Ja vám ukážem potom ešte druhú pláž, ktorú som našiel, ona síce oficiálne patrí hotelu Juveira, ale boli sme sa tam kúpať a nikto nám nič nepovedal. Tá je vhodná práve pre tých, ktorí chcú absolútny kľud a je tam málo ľudí a není sú tam vlny, lebo naozaj tento oceán má obrovské vlny, čiže sa narobíte. Tak ukážeme si aj ten oceán, pôjdem aj trošku do mora sa schladiť. Piesok tu krásne biely, ja neviem, jak to bude vidieť na tom videu, ale voda je extrémne čistá, čo môžete vidieť aj tu. Ale teda ten oceán je naozaj rozbúrený, že tie vlny sú obrovské. Aby ste mi teda verili, môžete sa pozrieť. Prejdem po pláži ešte teda na tú druhú pláž, ktorá sa nachádza za tým molom. Inak bolo nám povedané, že na konci toho mola je taká vyhliadka, kde je možnosť pozorovať delfíny, najčastejšie, že medzi 5. okolo 5. po obede. Neviem, my sme zatiaľ neboli ešte, takže neviem potvrdiť ani vyvrátiť, či tam niečo uvidíte. Neviem, či som niečo zabudol povedať, alebo nie. Každopádne, keby ste mali záujem nejaké informácie, ktoré ste sa nedočítali, alebo som nespomenul, tak kľudne mi napíšte potom do komentára v rámci videa. Keď budem mať čas a priestor, ja mu určite rád odpoviem. Let trvá do Ománu z Bratislavy cca 7 hodín.
relatívne rýchlo to prešlo za mňa, lietadlo sa dalo, takže myslím si, že to je taký kompromis, pokiaľ chcete zažiť biely piesok, trochu exotiky, hlavne tepla v decembri alebo teda zimných mesiacoch, tak naozaj odporúčam. Čo sa týka tých služieb, sú naozaj kvalitné, vôbec mi tu není špatne z jedla, takže úplne v pohode, nemusíte sa bať ani strávy, ktorá sa tu teda podáva. Sa blížime k tej druhej pláži, ktorá teda, ale hovorím, pripomínam, tá pláž podľa všetkého, aspoň teda mojich informácií, nepatrí hotelu Rotana, ale bol som tam niekoľkokrát, pýtal som si tam aj na bare, nikdy nebol problém, vždycky ma obslúžili s úsmevom a boli radi, že si to tu užívam. Omančania sú naozaj veľmi, veľmi priateľskí, aj keď personál, ktorý tu pracuje, pochádza veľakrát z Jemenu, zo Sýrie, Egypta alebo Turecka. Takže, ale naozaj sú veľmi, veľmi milí a snažia sa. Tu potom, ak máte radi zvieratka, kraby a podobné, tak tuto v tej zadnej časti sa dajú pozorovať kraby a tam môžeme len tak narýchlo behnúť. Ak vás toto nezaujíma, tak kľudne video pretočte, ale o 2 minúty ďalej. Idem sa skúsiť pozrieť, len je práve príliv, tak neviem, či niečo uvidíme. Tak je tu veľa mušlí, možno isto viete, vývoz týchto mušlí je odtiaľ to zakázaný, čiže všetko tu zostáva, čo je taká rarita, že naozaj je tu strašne moc mušlí po zemi a veľmi pekných. No, aktuálne tu nevidím nič, čiže posunieme sa ďalej. Tu večer bola taká ako keby seafood restaurant na pláži, ktorá bola za poplatok, myslím, že okolo 20 omanských riálov. Neviem teraz presne povedať. Tu môžete vidieť inak na zemi malé raky, neviem, či to vidno. Skúsim. A prejdeme teda ešte na tú pláž. Čo ma možno prekvapilo, že Rotana nemá inak vlastný amfiteáter, nejaký, kde by býval program, ale je to naozaj spojené s tým fanárom, čiže buď do fanáru, alebo do tej džuvéry, ktorá sa nachádza medzi týmito dvomi hotelmi. Si potom môžete kúpiť kokosový orech priamo z palmy. Má to takú atmosféru. Tak ešte raz výhľad na teda pláž, ktorá je nekonečne dlhá. V podstate táto časť, ja som vravel, je pre tú Rotana klub vyhradená, to sme si ukazovali zhruba v polke videa a úplne potom vlastne celá táto časť až dozadu je určená pre každého a teda sú tam dva bary all inclusive. Čo sa týka vlastne toho alkoholu, tu veľa miešaných drinkov, je gin, je tu tequila, je tu whisky, je tu rum, naozaj vodka, také tie bežné alkoholy. Oni z toho miešajú také nejaké drinky, ktoré si nazvali podľa seba, ale sú veľmi dobré. Majú tu veľký výber džusov. Takže každý si nájde zo svojho. A tu je teda už tá druhá spomínaná pláž. Opa, je to skôr taká zátoka, ktorá je naozaj vhodná
Aj tuto vidíte, že sa vrátim. To je vlastne pre tú Juveru, ale hovorím, nerobili tu žiaden problém, takže ak chcete skúste, buď vás vyhodia, alebo sa budú smívať a nehajú vás sa kúpať. Tu je zase pár. A je tu taký kľud naozaj, že je tu málo ľudí. Jau. Piesok je inak jemnúčky, fakt, že biely, neviem, či to je vidno. A teda tu je tá druhá pláž. Tu sme objavili inak až asi teraz na 4., 5. deň. Ukážem vám aspoň, jak to páli. Ukážem vám aspoň, jak vyzerá ešte táto pláž. A jaká je tam voda a tým by som potom ukončil aj toto video. Tu ešte možno vidíte, toto tu vzadu už je hotel Fanar. Čiže naozaj, tuto je ešte tá marína, vzadu v tej zátoke, tam sú tie obchodíky, čo som spomínal. Takže nie je to vôbec ďaleko, určite sa prejdete a choďte sa tam pozrieť. Ešte vyzvem. Môžete vidieť rybu, tak je tá voda čistá, že naozaj krásne vidieť. V tej vode všetko. Ešte vám teda ukážem tú pláž takto z druhej strany a tým teda vám chcem poďakovať, že si dopozerali toto video do konca. Je naozaj dlhé, ale urobil som ho skutočne pre vás kvôli tomu, aby ste mali nejakú predstavu o tomto hoteli. Verím, že teda budete rozumieť aj v slovenčine, lebo naozaj som si všimol, že, jak som spomínal, že 80% hotela tvoria Slováci, Česi, ešte pár Maďarov tu bolo a Poliakov je tu veľmi veľa. Takže ako som vravel, keď budete mať nejaké otázky, kľudne mi napíšte. Ja môžem tento hotel naozaj doporučiť, nemám to ako platené promo alebo čo si, je to skutočne len môj názor. Môžem to porovnať fakt aj s inými nejakými možno štátnymi dovolenkami, ale naozaj ten Oman s tými svojimi plážami a všetkými naozaj veľmi príjemný. Teplota tu v decembri, sme teda my aspoň, čo môžem zo svojej skúsenosti povedať, veľmi príjemná. Cez ne okolo 32 stupňov a fakt, že krásne, západ slnka do 6, čiže to kúpanie je fakt celý deň, až do tej 6 sa môžete kúpať. Takže to je bolo ešte raz všetko a ďakujem vám za zhliadnutie. Tak snad aj moje komentáre neboli úplne od veci, ale a niekomu prídu na osoch. No. Tak čaute.